Behanie je u nás z roka na rok populárnejšie. Väčšina amatérskych bežcov si však trúfne na behy dlhé 10 alebo 20 kilometrov. No a potom sú aj takí, čo chcú skúsiť niečo mimoriadne. To človek nikdy nevie, do čoho ide, lebo tam sa môže čokoľvek zmeniť, môže sa zrániť, čmiknúť. Hory sú nevyspytateľné. Hoci si všetci veľmi dobre uvedomovali, že ich čaká drina, na úvod ich aj tak ovládla eufória. Prvý kilometer máme. Prvý kilák. Super, no už fakt je prvý kilák. Áno. Nevyzerá, že? Beh cez les si však vyžaduje nielen kondíciu, ale aj maximálnu koncentráciu. Aj tá najmenšia chyba sa totiž nemusí vyplatiť. Prejazd cez cintorín. To je také memento, aby si asi všetci dávali pozor a nepreháňali to. Lebo inak môžu skončiť zle. Bežci preto počas pretekov myslia vždy len na ten najbližší cieľ. Prvý úsek je v pohode, lebo som myslel na prvý úsek a teraz idem do pohody do druhého úseku. Na nič iné nemyslím. Bratislava je ďaleko. Rozdiel medzi klasickým cestným behom a ultramaratónským behom je obrovský, napríklad aj v ponuke na občerstvovacej stanici. Na klasických maratónoch zväčša bývajú nejaké jednoduché jonťaky, nejaká voda, nejaký hroznový cukor. Čo my tu máme najvyššie sú mastené chleby s cibulou, čo bežci naozaj majú veľmi radi. Takisto tu potom máme syry, salámy rôzne, máme tu ovocie. Kto podcenil počasie, mohol na to doplatiť. Svoje o tom vie aj Marek Zaďko, ktorý dobehol do cieľa za 27 hodín a 45 minút. Bola strašná zima a ja som to nečakal teda. A bolo to oveľa ťažšie trať, ako som si myslel, že bude. Ako pri každom behu, ani tu sa bežci nevyhli krízam. Pre Mareka Zaďka bola najťažšia druhá zo 7 etáp. Tedy som teda rozmýšľal, že odstúpim, ale nakoniec ma presvedčil, aby som pokračoval, tak som prišiel sem. Krátko po ňom dobehol do cieľa aj Vladimír Dudlák. Na tom úseku, čo sme sa rozlúčili, sme zablúdili. Potom, keď sme boli zablúdení, začalo pršať, tak sme hľadali cestu. Mali sme romantický polnočný výstup na najvyšší vrchol Karpát Záruby. A celá tá cesta bola úžasná. Krásny pocit z dobehu do cieľa na 3. ročníku behu, ktorý je venovaný príbehu Milana Rastislava Štefánika, si nakoniec vychutnalo 62 zo 130 vytrvalcov. Ivan Janko, RTVS.